Ukryl som poklad v hodnote 50 eur. Nájdeš ho? Predstavujem ti moju pokladovú hru, v ktorej sa hrá o reálne peniaze. Pravidlá sú jednoduché. Kto prvý nájde ukrytú truhlicu a pošle mi buď fotku alebo video toho, čo sa v nej nachádza, tomu pošlem na bankový účet 50 eur. Ale pozor, posledný deň v mesiaci hra končí. Avšak nasledujúci mesiac, vždy prvého, začína nová hra o ďalší poklad, ukrytý na novom mieste a s vyššou hodnotou. Miesta, kde budem poklady ukrývať, vyberám také, ktoré same o sebe budú pre návštevníka zážitkom. Rôzne turistické atrakcie na celom území Slovenska. Či už výhliadkové veže uprostred lesov, zrúcaniny starých hradov, alebo vrcholky nebotyčných kopcov. V blízkosti takýchto miest ukryjem 3 indície, ktoré ťa dovedú k pokladu. A tu začína to pravé dobrodružstvo. Indície predstavujú hlavolamy. Keď vyriešiš prvú, nasmeruje ťa k druhej. Druhá indícia ťa nasmeruje k tretej a tretia indícia ťa nasmeruje až k pokladu. Poďme si teraz pozrieť miesto, kde som ukryl prvý poklad. Upozorňujem ťa. Sleduj pozorne, pretože toto video ukazuje nápovedy, ktoré ti prezradia, kde poklad hľadať. Bez nich poklad nenájdeš. A tiež by si mal pozorne počúvať a celý tento záznam dopozerať až do konca, pretože ti v ňom prezradím jednu bonusovú a veľmi významnú indíciu. Zatiaľ ti prezradím toľko, že prvý poklad je ukrytý niekde v lesoch na juhu Slovenska. A tu je dotyčné video.
Tak čo, spoznávaš to miesto? Ak si pozorne sledoval, určite ti neunikli dôležité stopy vedúce k pokladu. A teraz pozorne počúvaj, pretože ti prezradím ďalšiu. Bielomodrá ťa dovedie ku krmelcu, kde sa ukrýva prvá z troch indícií. V ďalšom videu, ktoré zverejním vždy 15., ti ukážem ďalšie stopy a prezradím ďalšie nápovedy, vďaka ktorým odhalíš napríklad aj presnú lokalitu. Posledné, tretie video zverejním vždy posledný deň v mesiaci. V ňom ti krok po kroku ukážem, ako si mal postupovať, vyriešime spolu indície a možno ti prezradím aj totožnosť nálezcu pokladu. To ale samozrejme závisí od toho, či poklad vôbec niekto nájde. Šanca je však vysoká, takmer istá, že poklad nájdeš, pretože indície nie sú náročné. Nejde mi o to, aby si sa trápil a napokon by to aj tak bolo zbytočné. Práve naopak. Mám v pláne každý mesiac vytvoriť zábavnú hru, do ktorej môžeš pokojne zapojiť aj svoje deti. Bude to skutočné dobrodružstvo v krásnej prírode, akcia a rôzne hádanky. A ak uspeješ, odmením ťa zaujímavou finančnou výhrou, ktorú budem každý mesiac navyšovať. Tak ak sa ti to páči a aj ty sa chceš stať skutočným hľadačom cenného pokladu, daj odber, like a pokojne komentuj, pýtaj sa. Potom ti už žiadna nápoveda neunikne a možno sa dozvieš niečo, vďaka čomu práve ty budeš tým šťastným nálezcom. Navyše, vaša podpora v podobe odberu a lajkov umožní tomuto kanálu rásť a keď dosiahne speňaženie, ja si budem môcť dovoliť hodnotu pokladu výrazne navyšovať. Nechcel by si hľadať poklad v hodnote, povedzme, 1000 eur? Stačia 2 kliknutia myšou. Ale hlavne, vydaj sa na honbu za prvým pokladom. Čas beží a niekto by ťa mohol predbehnúť.